Karin Majtánová je známa moderátorka a speváčka, ktorá prichádza z Bratislavy. Divákom TV Šláger sa už predstavila minulý rok v Zlatom šlágri s piesňou Na krídlach lásky, ale aj nedávno na Šlágerbale v Brne na veľkolepej oslave 12. narodenín televízie. A naviac Karin tiež oslávila svoje okrúhle narodeniny začiatkom februára v spoločnosti svojej rodiny, kolegov a vzácnych hostí. Súčasťou oslavy bol krst jej nového CD Na krídlach lásky, ktoré spolu s jej producentom Petrom Klimentom uviedla do hudobného sveta Soňa Millerová, kolegyňa Karin z Dámskeho klubu. Dámy a páni, ako ste počuli, Karin momentálne prežíva, ja verím, že krásne obdobie. Pretože ani sama nevie ako, ale húpla do druhej polovice svojho života. Milí priatelia, no a predsa len patrí sa aspoň symbolicky popriať. Karin, ja nebudem veľa rozprávať, ja budem stručná. Ja ti poviem len toľko. Želám ti, aby si sa celý svoj ďalší život vznášala na krídlach lásky. Buď zdravá, šťastná a užívaj si ten šťastný let. Ďakujem veľmi pekne. Jedno z najkrajších priání. Ďakujem veľmi pekne. A nebudeme rozprávať, tak budeme rovno spievať. Poďme na to.